Priatelia, pozdravujem sledovateľov stránky Aktuálne o Ukrajine a všetkých, ktorí podporujete statočnú Ukrajinu. Nachádzame sa na mieste, kde sú pochovaní padlí ukrajinskí hrdinovia, ktorí bojujú proti tomu najväčšiemu zlu, aby sme mohli my všetci žiť v slobodnej budúcnosti. A môžete vidieť, koľko je tu ukrajinských práporov, a je to len jeden z mnoha cintorínov, ktorý sa nachádza v meste Kryvý Rih. A preto aj z tohto miesta chceme povedať jasne, že kto akýmkoľvek spôsobom spochybňuje suverenitu Ukrajiny alebo vraví, že na Ukrajine vojna nie je, že tu rakety dopadajú len sem tam, tak s ríšou zla priamo kolaboruje a je spolu zodpovedný za všetky tieto životy, za všetky životy detí, otcov, mám, ktorí položili život za nás všetkých, aby my sme mohli žiť v slobodnej budúcnosti. Ja chcem z tohto miesta poďakovať ukrajinským hrdinom Pavlovi a všetkým dobrovoľníkom, ktorí bojujú za nás všetkých a aby my sme bojovať nemuseli. Takže naozaj vážime si pomoc všetkých, ktorí stojíte za statočnou Ukrajinou a ktorí kolaborujú s ríšou zla, tak to budeme jasne pomenovávať. Ste spolu zodpovední za padlých hrdinov, pretože už dávno mohla Ukrajina zvíťaziť, keby kolaboranti nekolaborovali s ríšou zla. Поздравую таки, то один из множества мест в Украине, в которых таки множество змерлых куций, которые бронили Украину, бронили нашу свободу, а таки вашу. А тут и фанушки, и Кривбаса, а просто некие люди, которые жили пред Валкой, працевали негде, можно в школках, можно на фабриках неких. Шли они и змерли за свої родини, за свій дом. Ми дякуємо вам, що робите про нас, підтримуєте, допомагаєте. Ми вам моц за то дякуємо. Слава Україні! Героям слава!